Jožko nechal niekoľko, možno stoviek textov. Miloval proste hĺbku duše. Plný nápadov, plný energie. Vrát trochu lásky medzi nás. Takže ďakujem, Jožko. André Morvá má jeden veľmi krásny výrok, že život je kolísanie okolo pevného bodu a šťastie je istota, že tento pevný bod existuje. No a tento výrok ja podpisujem. Je to čosi, čo by som chcel mať, ale v tom momente, keby som to dosiahol, už by to stratilo tú svoju silu. Yeah.
dámy a páni. Dovolte mi privítať vás na tomto benefičnom koncerte pri príležitosti nedožitej 35-ky slovenského textára a poeta Jožka Urbana. Ja som veľmi rád, že vlastne z tohto človeka mám aj ja čosi, čo som dostal hneď do vienka. Moje meno je totiž Miňo Urbaník. No a dnes spolu s mnohými hviezdami slovenskej populárnej scény a s tými, s ktorými Jožko asi najčastejšie prichádzal do styku, teda s hudobníkmi, budeme spomínať na tohto, ja si dovolím povedať, geniálneho človeka. Myslím si, že by to malo byť všetko nie vo veľmi smutnej atmosfére, pretože Jožko v jednej zo svojej piesni alebo v texte pre Janka Lehockého napísal, že zo smutku sa veľmi rýchlo hlúpne a my by sme vás predsa len neradi o vašu múdrosť obrali tu na tomto koncerte. Takže ja si myslím, že pohoda a príjemné spomienky, to bude taká hlavná myšlienka toho dnešného večera. Vítajte. Ja som veľmi rád, že spevák skupiny Collegium SD Zbyňo ostal pri mne a že vlastne predstaví tak trošku Jožka. Zbyňo, vy ste spolupracovali s Jožkom a ty by si vlastne mal dostať také úvodné prvé slovo a povedať, aký to bol človek. No to nechám na každého z vás, ktorí ste ho poznali každopádne. Ale chcel som povedať to, že vlastne naša spolupráca s Jožom vznikla veľmi takým zvláštnym spôsobom, pretože my sme vyhrali jeden festival s jeho pesničkou, vlastne s jeho textom. Pesnička sa volala Poprozle od nech sa rozmrazí. No a v podstate ona nevedel o tom, že nám v podstate tú pesničku otextoval, lebo sme mu ju trošku ukradli. No ale nakoniec to vzniklo veľmi, veľmi, teda spolupráca vznikla nejaká, odpustil nám to a bolo to OK. Dobre, Collegium SDS, to bola kapela, ktorú ste videli ako prvú. Zbyňo nechcel prezradiť, čo to o živote Jožka Urbana, ale nakoniec nech sa vám predstaví sám a nech vám predstaví on sám svoj názor na život. No ja som si vysnil v podstate len jednu vec. Ja by som chcel žiť ako normálny človek so všetkým, čo k tomu patrí a môcť tak povedať, že to, čo nemám, v podstate nepotrebujem, mať také nejaké slušné miesto vo svete medzi ľuďmi. To je môj sen. Toľko teda, Jožko. No a v tejto chvíli mi už dovolte privítať na pódiu po prvej kapele druhú. Je to trošku menej známa kapela, ale predsa len jej tvorba taktiež bola spätá s Jožkom. Skupina Exfónia. Moje stretnutie s Jozefom Urbanom ako textárom bolo dosť intimné. Všetko sa to dialo v posteli. Keď som jednej noci otvoril knižku, ktorá vtedy vychádzala, volal sa Malý zúrivý Robinson. Dá sa povedať, že táto vec ma natoľko nakopla, že dodnes zhudobňujem jeho texty, s ktorými sa v podstate stotožňujem. Ležíme dvaja, posteľ je úzka, no sním sa na ňu pomestím. Hrabal sa v básniach, ja zase v blúzkach, a len on zažil chvíle bolesti. Rozprával sticho, nechal ma myslieť pre vlastný um. Som hrozne zložitý. Bola si sladká, bolo to kyslé a mierne sme si liezli na city. Thank you.
urobil zo mňa klauna je blázna, učil ma vidieť špinu v laviári. Ja som sa s tebou len slepo maznal. Ja som ťa hýčkal, on ťa zabíjal. Ležíme dvaja, posteľ je úzka, nosí sa len ľahko pomestí. Hrabal sa v básniach, ja zase v blúzkach, a len on zažil chvíle bolesti. Skupina Dorian Gray vlastne bola takou dosť prelomovou v živote Jožka Urbana, pretože dosť bola prieberčivá, čo sa týka jeho textov, a okrem iného v svojich textoch alebo v svojich textoch tak trošku nútila Jožka, aby posunul svoj veľmi príjemný a taký by som povedal lyrický tón do drsnosti. Páčil som niekoľko, veľa textárov, ktorí sa mi snažili napísať výstižný text, a zodpovedne prehlasujem, že Jozef bol najlepší závodník Formule 1 v písaní textov na rock'n'roll. Surový, tak ako rock'n'roll všetky doby poznajú. She's been like a ghost.
Lások jednou!